Sláva Isu Kristu. Milí mladí, chcem sa s vami podeliť o svoju skúsenosť, ktorú som zažil pred pár dňami, keď som po roku a pol otvoril svoje sväté písmo, kde som si nechal záložku ešte zo svojich prvých duchovných cvičení, keď pri nástupe do seminára, ktorý sme prežili v Juskovej vôli. A mal som veľmi ťažký čas. A vtedy som si spomenul na jednu záložku, ktorú som si vtedy založil a nikdy som ju nepriložil. A to bola záložka na Deuteronomium 4.29. Je to jedna z Mojžišových rečí, kde spomína a hovorí o tom, že príde čas, kedy človek bude neverný, kedy zabude na Pána, ale že keď bude hľadať Pána celým svojim srdcom, dá sa mu poznať. V nasledujúcom verši spomína to, že tieto slova ti prídu v čase súženia. A ja som to presne zažil, lebo to bol presne taký čas, keď som si uvedomil, že pred rokom Pán mi dal to slovo, ktoré vedel, že budem potrebovať v horšom čase, ktorý príde. A preto ja ťa chcem pozvať do vernosti Božiemu slovu, lebo Pán, ktorý raz povedal svoje slovo, aj keby prešlo 1000 rokov, je stále ten istý a jeho slovo je verné. Do toho ťa chcem pozvať. Sláva Isusu Christu.